Máte problém s ohýbaním sa, keď si obúvate topánky? Strácate čas viazaním šnúrok, ktoré sa stále rozvezujú? Bolia vás na konci dňa nohy a chodidlá? Máte opuchnuté chodidlá a členky? Rozlúčte sa s týmito problémami vďaka EasyFit. Topánkam, ktoré si obujete bez ohýbania, bez šnúrok a bez obúvača. Stačí len vkročiť a hotovo. Stačí zasunúť nohu a pocítite perfektné uchytenie vďaka vložke s najnovšou technológiou, ktorá vám umožňuje zasunúť nohu bez ohýbania sa. EasyFit má gelovú podrážku, ktorá tlmí nárazy a stará sa o vaše zdravie pri každom kroku. Okrem toho sú vyrobené z priedušného, pružného a bezšvového materiálu, ktorý sa prispôsobí tvaru vašej nohy. EasyFit majú moderný a ultraľahký dizajn. Mám problém sa zohýbať. Tie prekliaté šnúrky stále rozviazané. V týchto topánkach mi nohy jednoducho vklznú dovnútra a hotovo. A nenamáham si natoľko chrbát. Ľahko sa obúvajú, pohodlne sa nosia. Prišla som z práce domov oddychnutá. Je to super. Vôbec mi to nerobí problém si ich obuť. Je to ako kúzlo. Začnite s EasyFit bez toho, aby ste sa museli zohýbať. A to za neuveriteľnú cenu. Na trhu nenájdete nič podobné. EasyFit spája pohodlie a módu za najlepšiu cenu. Vyberte si svoju veľkosť a obľúbenú farbu. Ale počkajte, chcete druhý pár? Získajte ho za skvelú cenu a skombinujte ho s farbami, ktoré sa vám najviac páčia. Nečakajte už, pretože ide o limitovanú ponuku. Získajte ich ešte skôr, ako sa vypredajú. Opýtajte sa našich operátorov na túto neuveriteľnú ponuku. Pamätáte si, čo je to pohodlie? No predsa EasyFit. Topánky, ktoré si obujete bez pomocí rúk.